Jo, čaute ľudia, moje meno je Resit a dneska ideme hrať fake hry, napríklad nejaké fake hry, čo sa reálne dajú stiahnuť na mobile, ale ja si ich nestiahnem na mobile, ale ich tu iba vyhľadám. Takže ako prvú hru by som asi dal, že Minecraft. Tak, už to píšem. OK. Takže asi by som vybral toto. Toto OK. Toto. Dobre. OK. Zajímavé. Idem to už keď sa stojí čažiť. OK. To asi do toho. Ale zatiaľ je to, no, neviem, či sa to určite dám. Ja podľa mňa asi to čo je? A podľa mňa to len čaží. Ja idem si aspoň urobiť nejaký ten dom. OK. OK, dám toto. A toto vyťažím. OK. A budem... Takže mám výhru. Tak to bude môj. Počkaj, to chcem. OK, ja tak to budem tak chodiť. Neviem. Za mňa to je až taký dobrý to. No a ideme sa pustiť asi na šúru, lebo... je hráč. OK. OK. No, kto si? Počkaj, ja mám takto. OK, toto asi nefunguje. OK, máme tu kopu hráčov. Keď chcete, aby som aj natočil nejaké pokračovanie z tohto takého fejkového Minecraftu, tak mi to napíšte dole do komentáru a možno, že takedy to natočím. Takže máme... Dobre, a tak ideme na ďalšiu hru. Ďalšiu hru by som asi vybral... Neviem. Asi... Čo je teraz také? Asi toto. OK. Takže. OK. Toto aj bude aj posledná hra. Takže no. Takže toto bude posledná hra. OK. Sa mi to načítava. OK. Dám túto. Počkaj, to som nebol pripravený. OK. OK. OK, ale pre mňa tam to aj ušetrí toto nejaký priestor, keď vychádajte, keď máte Roblox. Len trošku iná hudba je. Oh no! Vy to myslím, že nepočujete. Neviem. A... OK. Sme už tu. Ne! OK. Ešte jeden pokus. OK. OK.
skáčem. OK. Ne, ja som spadol. Nič, a to je asi všetko. A čau.